Od januára budúceho roka bude štát so zástupcami právnických osôb zapísaných v obchodnom registri komunikovať elektronickou formou. Na tento úkon je však potrebný aktivovaný elektronický občianský preukaz alebo elektronický doklad o pobyte. V súčasnosti má elektronický doklad k dispozícii len 43 štatutárov. Väčšina z nich ho však nemá aktivovaný a preto musí navštíviť oddelenie dokladov policajného zboru, v prípade štatutárov cudzincov oddelenie cudzineckej polície. Ministerstvo vnútra opakovane apeluje na konateľov a štatutárov, aby vybavenie či aktiváciu dokladov nenechávali na poslednú chvíľu. Samotné požiadanie o vydanie aktivovaného dokladu trvá asi 10 minút, aktivácia už vydaného dokladu asi 7 minút.